aby som vás srdečne privítala na 4. ročníku Moravsko-Lieskovskej traktor parády. Verím, že traktoristi predvedú svoje najlepšie zručnosti a dúfam, že dnešný deň nás bude sprevádzať príjemná atmosféra. Pripravené pre vás chutné občerstvenie, stánky, súťaže pre deti a hodnotná domova. Rada by som vyjadrila poďakovanie všetkým sponzorom akcie a rovnako aj každej osobe, ktorá sa podielala na organizácii. Na záver chcem vám, milí traktoristi, popriať veľa šťastia v súťaži a vám, milí diváci, veľa dobrej zábavy. Dovolte mi, aby som aj ja hostov v mene privítal všetkých, ktorí ste sem dneska prišli. Poďakoval za pozvanie organizátorom, že tu opäť môžem byť s vami. V tejto chvíli sú biele zástavky hore. Opatrná jazda na istotu. Biele vlajky sú hore, takže môžeme pokračovať. Drahoslav Fabián s traktorom domácej výroby, ktorý úspešne absolvoval cúvanie a ide na jazdu cez kopec. Biele nájdeme do cieľovej rovinky. Vyniknúcová časom končila na hodnote 1,42,76 sekundy. Ľudovít Večerka s traktorom 6245, čiže stále hovoríme o značke Zetor. Štart! Čakáme na pokyn vlajkrosu, čo áno, vlajky sú hore a ideme ďalej. Ešte stále súhlasne čakáme na pokyn vlajky. Hore biele a ideme do cieľovej rovinky. A máme tu výsledný čas 2:04,11 sekundy. Takže na trati máme Majka Nečistú. Do priestoru tam máme. Áno, biele vlajky hore, takže môžeme pokračovať ďalšej jazde smerom dopredu.
schválili. A vyzerá to, že to vyjde na prvý pokus. Áno, vlajky sú hore a ideme smerom dopredu. Krátka rovinka a sme v cieli. Výsledný čas veľmi dobrý. Minúta 37 sekúnd aj 78 stotín. Takže opäť súvame k zapojeniu prívesu. Jarko to tam všetko skontroluje, zaistí. Môžeš vyraziť. Vynikajúce volačo. Takto to má vyzerať. Dobre, výsledný čas Martina Helíka 2 minúty, 1 aj 80 stotín. Zatiaľ ideme veľmi dobre, veľmi dobre. Vyzerá to na to, že nám to vyjde na prvý krát. Áno, biele vlajky hore do cieľa a máme tu veľmi dobrý čas. Veľmi dobrý čas. Problémov. Áno, máme to tu, biele vlajky sú hore a ideme do cieľa. A čo sa stalo? A máme tu výsledný čas Martina Kúdelu, ktorý je 2 minúty, 7 sekúnd aj 30 stotín. Dobre, príves máme zapnutý, ešte zaistíme. Zvládneme, áno, biele vlajky sú hore a už nám zostáva len cieľová rovinka. Takže Dominik Uhli so setorom 62-46 vyrazil na krát a ja a už sú biele. Dominik môže určite prebehnúť bez problémov. Ale Dominik to zvládol, myslím si, úspešne, áno, biele vlajky sú hore a ideme do cieľa. A máme tu výsledný čas Dominika Uhlíka 1:55,97 sekundy. Ale vyzerá to, že sa tam zmestíme, biela vlajka hore a ideme do cieľa. Výsledný čas Romana Hrádela 2:16,70, čiže 2 minúty, 16 sekúnd aj 70 stotín je výsledný čas Romana Hrádela.
Takže sme v priestore biele vajky, to znamená, že pokus bez trestných sekúnd. Môžeme. Jedinečom dokiaľ Peter bude jasný Odštartovaný!
ja chcú tebia. Dievačka moja, ja chcú tebia. Dievačka moja, ja chcú tebia. Dievačka moja, ja chcú tebia. Barcelona! Dievačka moja, ja chcú tebia. Ja chcú tebia. Hesty vesty, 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 ja chcú tebia. Hesty vesty.
dnešného podujatia a ten sa zastavil na čísle 59,06 sekúnd. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Mariša. Ženy, ktoré vložili mužov, sa stáva víťazom dvojica Timea a Samuel. Časom 11:90. Blahoželáme. No a v kategórii mužov je to s časom 9 sekúnd aj 20 stotín Romana Monika. Gratulujem. Blahoželáme. Nech sa páči. No a o malú chvíľočku nastane záverečný rozhodnutie. Taká bola, keď ešte mladá bola. Mariša posudala, mami sa nepýtala, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Takže začneme veľkou kategóriou. Tretie miesto s časom v prvej disciplíne 1:38,18 a v druhej 0:44,32. Výsledným časom 2 minúty 22,50 končí na treťom mieste Martin Bednárik. Áno, fanfára, to potrebujeme. Takže tretie miesto časom 2:22,50 Martin Bednárik. Druhé miesto čas v prvej disciplíne 1:38,01, v druhej 0:38,29 a výsledným časom 2,16,50 sekundy Vladislav Šebeň. Áno, takže druhé miesto Vladislav Šebeň. Ďakujem pekne. Ešte vyššie. Paráda. Ja som sa poviem aj bočka, ale za to som to povedal. Ja by som rada, ale musíme sa až Toto bude veľmi cenná medaila. Ďakujem veľmi pekne. No a na prvom mieste s prvým časom 1:28,54 a s druhým časom 0:41,42 a výsledný čas 2,10,36 Martin Havieli. Vyskoč, Martinko! Má novú šiltovku, vidíš? Gratulujem. Ďakujem. Nech sa páči, vypijeme to spolu. Ďakujem. Máš malé ručky. Ďakujem. Tretie miesto získava s účtom časov. V prvej disciplíne 21,43 a v druhej disciplíne 0,59,06 Jan Leško. Jan Leško, áno. Výsledný čas 3,20,49 sekundy. Tretie miesto. Druhé miesto. Prvý čas 1:59,13, druhý čas 0:52,12, výsledný čas 2,51,25 Juraj Garaj. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.
víťazom tejto malej kategórie s prvým časom 1,43,18, s druhým 0,52,20 a výsledným časom 2,35,38 je Ladislav Čadík. No. Ďakujem pekne. Raz tu, raz tam, pred sebou tvoje oči mám a stále viacej rátam s tým, že sa v tých očiach utopím. Raz tu, raz tam, pri ústach tvoje ústa mám a tak si láska moja víš, že sa ma nikdy nezbavíš. Skopka rečí, závisť odbíja, že vraj kde si ty, tam som hneď i ja, a že mi ako modrý balón krúžiš nad hlavou, keď vediem si ťa k hore.